Ak sa začne uplatňovať, tak v závislosti od aktuálnej prípravy vyhlášky o poplatkoch to bude znamenať teda pre neupravený odpad výrazný nárast skládkovacích poplatkov, tuším, až o trojnásobok, teda bavíme sa o nejakej sume 100 euro za neupravený odpad. A tí, čo budú vedieť upravovať odpad, tak budú mať teda ten poplatok nižší. Problém celej témy je chybajúca stratégia, chybajúca vykonávacia vyhláška. Trošku to vyzerá, alebo teda pripomína to zavedenie zberu kuchynského odpadu, kedy dá sa povedať od stola si ministerstvo povedalo, že teda ideme zaviesť plošný zber kuchynského odpadu bez toho, aby vymapovalo koncové zariadenia, bez toho, aby sa zamyslelo, teda či naozaj je všade potrebný ten zber kuchynského odpadu. No a ten výsledok je taký, aký je. Zberá sa ten kuchynský odpad na úrovni nejakých 8%. A toto isté hrozí aj pri úprave odpadov. To znamená, nemáme nastavené pravidlá. Nechceme sa poučiť z príkladov z Poľska, z Nemecka, nemáme dokonca na to ani eurofondy a ideme bezľavo upravovať odpad. Niektoré subjekty budú hľadať skratkovité riešenia, ako sa s tým vysporiadať. Povedzme, rôzne mobilné zariadenia, tá biologická stabilizácia, čo je gro tej úpravy, bude, dá sa povedať, riešená na otvorenej ploche v režime kompostovania. Tu už v Poľsku neprichádza do úvahy, takisto v Nemecku, aj v Rakúsku, alebo dokonca aj v Slovinsku sú tieto zariadenia väčšinou zakryté a idú v režime batov, kde sa rieši, povedzme, aj ten zápach. V zahraničí vidíme, že ten odpad po úprave ide zväčša na energetické zhodnotenie. To znamená, tá ľahká frakcia, ktorá má vysokú výhrevnosť, končí v teplárniach alebo v cementárniach a tá pocitná zložka, ktorá obsahuje biozložku, ide, povedzme, do zariadení na energetické využitie odpadov. Toto je ako keby záver alebo stratégia alebo ten výsledok Bielej knihy. Naopak, analýza Inštitúta environmentálnej politiky hovorí o možnosti skládkovania aj ďalej, povedzme, toho stabilizovaného odpadu, tej biozložky. Rozdiel je to výkaznictvo, ten štatistický pohľad na vec. My tvrdíme, že zmesový komunálny odpad aj po tej mechanicko-biologickej úprave stále ostáva 20-kový kód. Teda zmesový komunálny odpad ani po mechanickej úprave nestráca charakter odpadu zmesového alebo komunálneho a mal by byť zaratávaný do miery skládkovania. Pre nás je jediná cesta reálne odkloniť všetok odpad, ktorý sa dá materiálovo a energeticky zhodnotiť a na skladky ukladať len inertný odpad, s ktorým už sa nedá inak nakladať. Ten cieľ je jednoznačný. Odpad musíme odkloniť od skladkovania. Jediná cesta je zvýšiť poplatky. U nás bolo na Slovensku dlhodobo skladkovanie na najnižšej cene. Bolo to výhodné pre samosprávy a je to veľmi nepopulárna téma v rámci samospráv. Ja si myslím, že MBU bez ZEVA teda nefunguje. Aj v zahraničí vidíme, že ten odpad sa naozaj na konci energeticky zhodnocuje v ktorom tom zariadení podľa výhrevnosti a zvyšok sa skladkuje. Samozrejme, ZEVO na Slovensku nemôže stať všade. Čiže ja tu vidím naozaj taký mix aj MBU liniek, aj ZEVA, kde v miestach alebo v oblastiach, kde teda to ZEVO nemá opodstatnenie, pretože nevie dodávať to teplo povedzme do nejakej väčšej aglomerácie. Tam je na mieste postaviť tú MBU linku, ktorá bude predupravovať ten odpad a odkláňať od skládkovania. Ale tam, kde teda je to ZEVO na mieste, tam je naozaj na zvážení, či táto úprava je potrebná.